To takto vyzerá moja tráviaca sústava. To sa mi ako poskladalo teraz z tehotenstva. Ako sa vraví, z jednej trubičky ešte nikto nepribral. OK, znamenie z vesmíru, už tak mám k Homerovi bližšie. A zlato práve vidím našu nervovú sústavu a iba ti oznamujem, že od dnes žiadne ponožky na Zemi nebudú. A vieš, že to sú skutočné ľudské tela? Nájdeš si 9 galérií, v ktorých ťa prevedú vyškolení medici. Tela sú zakonzervované metódou plastinácie. A okrem týchto zistení tu nájdeš cez 200 reálnych exponátov, ktoré nájdeš zvýhodnené vstupenky pre rodiny a bude to trvať až do 12.4.2026 vo Westfield Chodov Praha.